November je mesiac ochrany práv detí. Na problematiku násilia na deťoch upozornil už 11. ročník celoslovenského podujatia Bubnovačka. Jeho cieľom je, aby sa násilie na deťoch neprehliadalo a aby deti, ktorým bolo ublížené, dostali adekvátnu pomoc. Žiaci prievidzkých základných škôl prišli 19. novembra bubnovať na námestie, aby ich bolo lepšie počuť, pretože ticho pred násilím deti neochráni. Až 1/3 detí močí o tom, že je na nich páchané násilie. Preto je dôležité vybudovať si vzájomnú dôveru v školách, rodinách, v spoločnosti. Preto je dôležité, áno, vytvárať tú klímu. Klímu na školách, klímu v rodinách, hej, priaznivé to prostredie spoločenské, aby deti boli otvorené. Hej. A na druhej strane potom samozrejme treba tie deti počúvať, treba si ich vypočuť a treba im dať aj odpovede tým deťom. S problémom násilia, či už doma, v škole alebo v digitálnom priestore, sa podľa prieskumu až 40% detí zdôverí svojim rovesníkom a s nimi problém riešia. Na druhom mieste je rodina a na treťom škola. Keby si videla v škole, doma, na ulici násilie, čo by si urobila? Tak určite by som to niekomu povedala a snažila sa to zastaviť. Určite by som to nenehala tak, lebo nie je to správne. Povie sa to učiteľke, oni to riešia s rodičmi a s riaditeľom. Tak určite nejaké, ja neviem, šikanu alebo násilie. V prvom rade by som to povedala rodičom a určite by som to riešila s nimi. Určite by som sa opýtala, či je v poriadku dieťa, ktoré bolo šikanované alebo... A potom by som asi mu sa snažila nejako pomôcť alebo povedala niekomu dospelému, čo sa stalo, alebo niečo také. Podľa organizátorov Bubnovačky je dôležitá najmä prevencia ochrany detí pred násilím. Aj takouto formou týchto spoločenských a verejných podujatí sa snažíme sa toto pripomínať všetko verejnosti. Bubnovačku na Prievidzkom námestí zorganizovali Ústredie práce sociálnych vecí a rodiny spolu s mestom Prievidza, kultúrnym a spoločenským strediskom a Centrom voľného času, ktoré sa podpísalo pod celý program. Bubnovanie bolo v útorok 19. novembra od 10. do 11. hodiny počuť aj z Handlovského domu kultúry. Mestská polícia v Handlovej sa po druhý krát zapojila do Bubnovačky, ktorú teda na celom Slovensku organizuje nezisková organizácia Centrum Slniečko. V Dome kultúry v Handlovej v kinosále sa nám stretlo 300 detí plus ich učitelia. Do rytmu prišli účastníkov podujatia rozbubnovať žiaci základnej umeleckej školy v Handlovej s učiteľom hudobného odboru Vladislavom Leškovským. Ktorí teda naozaj robia fantastickú atmosféru, deti sa zapájajú, deti sú fantasticky šikovné. Do bubnovačky sa zapojili všetky základné amatérske školy v Handlovej. My bubnujeme preto, aby keď vlastne deti niečo trápi, aby to vedeli vyjadriť. Napríklad aj keď mňa niečo trápi, aby sme to vedeli povedať napríklad pani učiteľke alebo aj mamine. Lebo môže to ešte zájsť do horšieho. Bubnujeme preto, aby nás týrané deti že počuli, že sa nemusia bať niečo povedať. Bubnovali sme silno, aby nás bolo počuť. Určite každá detská dušička prežíva nejaké svoje trápenie a my v škole máme pripravený taký prevenčný tím, ktorý vlastne sa snaží o to, aby sme sa vyhli rôznym problémom, ktoré deti majú. Máme napríklad v škole aj schránku dôvery, do ktorej môžu hodiť nejaký ten svoj problémik, ak majú. A som veľmi rada, že sme sa teda tejto bubnovačky zúčastnili, lebo naozaj deti by nemali byť ticho, mali by povedať o tých svojich trápeniach a je to veľmi dôležité takéto veci organizovať. Myslím si, že cieľ toho, prečo sme sa tu stretli, je do bodky naplnený a bubnujeme za to, aby sme povedali veľké nie násiliu páchanému na deťoch.